Dobrý deň, dámy a páni, vítajte vo videu, v ktorom vám ukážem podnikanie Dig Ads, ktoré je naozaj veľmi úspešné. Jedná sa o reklamné podnikanie, reklamný biznis za naozaj veľmi fantastickú cenu. Môžete začať zdarma a môžete začať iba od $1, čo je naozaj neskutočné, veľmi dobré. Čo sa podporuje? Podporujú sa PayPal, Payza, Solitrust Pay, Perfect Money a EgoPay. Ako vidíte, podnikanie je naozaj úspešné, ešte len začalo a má 37 234 členov a z toho už je 848 065 videní skutočných ľudí. Skutoční ľudia môžu vidieť vašu reklamu. To je naozaj veľmi dôležité, veľmi dobré a má tu pre vás prínos je taký, že tá vaša reklama zarába. Ako sa teda registruje do tohto programu alebo do tohto podnikania? Kliknete na odkaz niekoho a kliknete potom, keď sa objaví táto stránka na register vpravo hore alebo Join Now. Takže napríklad Join Now. Zadáte vašu prezývku, váš e-mail, vaše heslo, znovu heslo. Potom odkliknete dve okienka, opíšete kód a kliknete na register. Tým pádom ste zaregistrovaní, príde vám e-mail, možno vám bude aktivačný link, neviem, a potom sa prihlásite cez stránku digads.com, tak, že kliknete na login vpravo hore. Čiže kliknem na login, ja už tu mám svoju prezývku a heslo, opíšem iba kód a kliknem na login. Ja sa priznám, ja začínam až teraz od tejto doby, keď robím toto video, ja som si ešte reklamu nezakúpil, takže idem na to, idem si zakúpiť ako prvé reklamu, takže klikneme na Purchase Ads, aby ste videli, ako to vyzerá. Tu máte Bundle Ads, takže kliknete na Create Bundle Ads kampaň. Tu sa musíte oboznámiť s podmienkami, že nemôžu tu byť žiadne sexy bannery, ani to nesmie byť nejaká stránka, ktorá má vyskakovacie okná, URL nesmie byť skracované, musí byť skutočné také, aké je nemôže to byť nejaká ideálna kópia softvéru a podobne. Takže klikneme na I have read and understand. Teraz ja si zadám moju kampaň. Takže ja si vyberiem. Skúsime to takýmto štýlom. Ja si tam zadám svoju stránku. Čakajte, skúsim, či to funguje. Prepáčte, že takto robím priamo. Dobre, výborné, je to správne. Takže zadal som si svoju stránku, ktorú chcem. Kliknem na Next Step. Teraz sa mi stránka načíta. Čiže z toho dôvodu som to robil, lebo napríklad tento biznis, toto podnikanie, ja vám to hneď ukážem, ak budete čokoľvek propagovať, lebo každé podnikanie má svoje veci. Vidíte, že je tu takéto niečo www.bubble.as a je to takto skrátené. V skutočnosti ja som dal tú stránku dlhšiu a keď som dal kratšiu, tak sa mi tu neobjavovalo toto. Čo teraz vidíte, sa mi tu objavil taký error a nebolo to správne zobrazené, takže teraz to mám správne. Klikneme na Go to Step. Vyberieme detaily, takže Bubble.as, sem napíšem, čiže názov, potom nejaký opis, dáme Free Business, tu si vyberieme Metrics Programs Network Marketing, vidíte, aký dlhý odkaz a v skutočnosti v tomto biznise mi ho skrátili už automaticky, takže je dobré dávať, alebo nie je dobré dávať také skrátené odkazy, dávajte si na to pozor. Next step.
Tu nám vyberieme banery, takže ja už tu mám, to máme 728x90, to je tento, potom vyberieme tento, to je 468x60, čiže to sú banery, ktorých obrázky máte nahraté v počítači, ja si ich takto vyberám, kliknem na Next Step. Je to naozaj veľmi jednoduché. Vyberiete metódu, s ktorou budete platiť, teda dajme tomu, ja mám PayPal, dáme $1 za každú reklamu, tu máme za $1, za $1, za $1, dáme takto, čiže každý $1 alebo dáme 2, a dáme 2. Klikneme na Next Step. Máme na platenie 5,64. Áno, súhlasím s podmienkami, kliknem na Pay Now. Samozrejme, vy si môžete vybrať kampaň iba za $1 na jeden banner, to vám úplne stačí, nemusíte dávať veľké sumy. A teda kliknem na Pay Now. Ako vidíte, ma to presmerovalo na PayPal. Kliknem Pay. Odkliknem Pay Now. Čiže, čo sa týka reklamy, vy nemusíte vlastne vkladať peniaze. Idete úplne jednoducho, veľa ľudí pozná, ako sa to nakupuje. A už tam mám nejakú svoju reklamu pravdepodobne. Niekde už tam bude. Čo je potom dôležité robiť každý deň. Ja vám to hneď ukážem. Máte Dig Points vpravo dole, máte tam Dig Bonuses vpravo dole, alebo v strede, a Dig Value. Každý deň vy určite robte jednu a túto vec. Kliknete na Dig Points v tom oranžovom rámčeku. Máte tu 10 reklám po 12 bodov. Tieto body vám prinášajú peniaze. Ako vidíte, ja som za svoje reklamy získal 3044 bodov momentálne a môžem si každý deň, nemusím, ale môžem, teda hlavne pre tých ľudí, ktorí peniaze nemajú, tak si to môžu skúšať. Kliknem teda na Dig Points. Prejde mi 10 sekundová časomiera. A kliknem na Unlock Points. Takže máme 10, 17 a 20 sekundová časomiera mi prejde. Takže počkáme, bude to úplne jednoduché, bude tam 5 obrázkov, z toho 2 budú rovnaké a na jeden z tých, ktoré sú rovnaké, kliknete. Takže vidíte, 10 sekundová či 20 sekundová časomiera a tieto 2 obrázky sú rovnaké, takže buď na tento, alebo buď na tento. Kliknem a sa mi pripočíta 12 bodov. Kliknem na Close Windows. Potom vybereme Dig Bonuses, všetko samozrejme, ešte v tom Dig Points, všetko odklikáte, všetkých 10, to máte 120 bodov denne, to sa naozaj uplatí. Potom tam máte Dig Bonuses, znovu presne to isté, kliknete, prejde 10 sekundová časomiera a znovu odkliknete a budete mať 20 sekundovú časomieru a znovu vyberiete obrázok. A dôležité je to, aby ste si sledovali Dig Value v tomto zelenom rámčeku. Máte tam vždy, každý deň alebo každý druhý sa vám tam objaví nejaké číslo a ako náhle tam máte číslo, kliknete na to a vyberiete si, máte reklamy, ktoré už vám zarábajú. Ja sa priznám, ja som doteraz reklamu nezakúpil, prvýkrát som ju teraz zakúpil, lebo vidím, ako to funguje. To, čo mám zatiaľ, som zarobil bez investície. Iba tak, že som bol upgradeovaný a vôbec som nemusel upgradeovať. Môžete samozrejme upgradeovať, ak budete mať nejaký tým, ak budete vo vyššom leveli. Ja som prakticky upgradeoval, máte tu k dispozícii videnie tzv. Hunter alebo Digger. Ja skúsim kliknúť aj tento Digger. Vidíte, jednoducho sa to dá upgradeovať. Dáme OK. A už ho mám zakúpený. Takže uvidíme, že čo to bude robiť. Takže upgrade a už ho mám zakúpený.
Samozrejme, vidíte, tu som zakúpil Hunter za $3 a zatiaľ som získal 12 reklám. Tu som zakúpil nezmyselne Hunter Pro a získal som 0 reklám, a to z toho dôvodu, lebo sa to odporúča, ak ste na 2. leveli a viac. Ja som momentálne na 1. leveli. Ako sa to zakupuje? Zakupuje sa to cez My Banking a Deposit Funds. Pozor, ale tu sa dá iba cez Solitas Pay, EgoPay a Perfect Money. Takže je lepšie samozrejme zo zárobkov si potom spraviť ten upgrade zo zárobkov z tých reklam. Je to veľmi jednoduché a naozaj účinné. Takže to asi tak všetko. Kontrolujte si hlavne to Dig Value, zakúpte si reklamu, ktorá vám bude zarábať a na základe ktorej budete mať videnie vašich stránok a naozaj veľmi, veľmi vám to odporúčam. Držím vám palce, prajem pekný deň a teším sa na spoluprácu s vami. Do počutia.